Zdravím vás všetci tankisti a všetky potenciálne tankistické ESA. Tu je Maniax a spolu s McMillisom sme si vybehli na airfield trošku postrieľať nepriateľov. Toto video nie je žiadnym ace tankerom alebo niečo také. Je to jednoducho len ukážka z Tigra PTAčka, ktorý teda z Panzera PTAčka, ktorý je dobrým tančíkom, len musíte vedieť, že ako s ním hrať. Je veľký problém s týmto tankom robiť to, čo robíte s inými strednými tankami, pretože toto nie je stredný tank. Toto je ľahký tank v podstate s podvozkom alebo s telom ľahkého tanku a s delom od tanku od TDčka, od stíhača, pretože skutočne baviť sa o nejakom brnení na PTAčku nemá význam. Tamto skáče od 20 do 60 mm a to sa prosím pekne týka aj mantletu. To je proste katastrofa. To naozaj... Myslieť si, že v tomto tanku môžete robiť to, čo napríklad v E50-ke, to v žiadnom prípade. Ja ho mám tak trošku stokový, tento tančík. Vyskúmal som si hneď delo a väžu, hneď druhú väžu, ale motor nemám, čiže jazdí mi to veľmi pomaly, samozrejme, že ani rádio nie. To príde na radu až úplne posledné. No a preto s ním treba jazdiť veľmi, veľmi opatrne, dvojnásobne opatrnejšie. Hľadám si skulinku, ktorú som samozrejme našiel. Odkedy tá lampička svieti až po 3 sekundách, ja sa obávam, že je tam nejakých 3,5 sekundy, možno i viacej v niektorých prípadoch, podľa toho, ako pracuje server, pretože musíte brať v úvahu aj to, že server prepočítava tie bližšie vzdialenosti oveľa častejšie ako vzdialené. Teda artilérka vás v krajných prípadoch môže vidieť až 10 sekúnd. Keďže máte napríklad lampička má spotting 3,5 sekundy a server tie vzdialenejšie tanky prepočítava, dajme tomu raz za 6 sekúnd, tak skutočne 9,5 sekundy môže nepriateľský hráč vidieť váš tank. Na čo treba dávať obrovské bacha je práve tá artilérka, pretože všetko, čo vám priletí na hlavu, ide rovno dovnútra. Čo samozrejme je nepriateľné. To poškodenie je naozaj krásne. 390 stredný damage, penetrácia, najvyššia zo všetkých stredných tankov. 268, a keby som použil kumulatívne, tak 330. No, naozaj krása. Bolo tam viac, myslím, že tam bolo 360 alebo 350, neviem. Popáči 86 sa to trošku zmenilo. No, idem pomáhať McMillisovi, lebo vidím, že T-30 si tam na neho brúsi zuba. Tak ju idem trošku počastovať. No a T-30 už si to celkom rozmyslela. Túto bitku zatiaľ nevyhrávame. Ani náhodou. Tak pekne som videl na minimape, že sa tam T-30 blíži. Takže keď sme sa spotli... Vidíte, ako pracuje ten server? Typický príklad, keď tam T-30 už dávno bola, ale server to ešte stále neprepočítal a zrazu sa mi objavila. No treba rátať v tejto hre s tými takými nuancami, ktoré tá hra má. A treba rátať s tým, že ako pracuje tá mechanika hry, aby vás to nezaskočilo, že zrazu sa niekto pred vami objavil. No áno, niekto sa zrazu pred vami vie objaviť, ale má to svoje zákonitosti, nie je to len tak, že si z vás developeri robia srandu. Takže treba tu ešte M103 trošku počastovať. Samozrejme 50-100 tu prišla neskoro. Ja tu stojím poniekud blbie. A to bol veľký zásah
do E75-ky a ja zdrhám. Ale vidím, že na druhej strane sa nám dejú veci, sa nám dejú ťažké veci, kde nepriateľská technika nám tam robí. Prúser. No, skúsim ešte raz trafiť tu. Je sedmu. No a nechal som si tam utiecť AMX AC48 na úkor tejto 34-ky. Spotol som si ju, cúval som a pási. No na nervy. Jedno z najpresnejších diel na týre 9. A dám pási. Treba dať dole tú T-34 skôr, než nám ujde na bázu. Dvaja, keby nám kapovali bázu, to už by bola naozaj katastrofa. To sa už nedá reálne stihnúť. T-34 ma netriafa. A ja triafam ju. McMillis je pri mne, kde je. Parchant. Áno, rozbitý na 16 HP-čiek. Ja už som ho žiadal, aby teda nebojoval, aby len prišiel na snajpu. A v tento moment sa vydávam proti skrývajúcej sa E75, lebo naozaj nemáme čas. Niekto nás tam kapne a bude zle. Takže padám dopredu. A chvála Bohu, E75 veľa rozumu nepobral. Neviem, kde ma teda čakal, že preletím na opačnú stranu. Ja samozrejme sa snažím uchrániť svoje HPčka a preto sa s ním nechcem dávať do priamého boja. AMX 500 krásne odpravil T-95, nádherná robota našich. No a ja sa tu tak trošku zabávam s S75. Nikdy s týmto tankom neleste na priamy boj, lebo dingnete raz, dvakrát a nepriateľ vás bez problémov ustrieľa. Kdekoľvek vám strelí, tam dostanete pecku. A tu pekne McMillis strelil E75, dal ho na pás. No a to je v podstate pre nás už jasná vec. AMX AC48 je niekde na báze. Ja som sa však zistil, že respektíve o chvíľku sa spotne niekde pri McMillisovi. Áno, tam je, že on prebehol celú tú bázu našu. Nepomohol svojim. A poviete sa, za 707 dostal od Artiny. A rázem je z neho one-shotný tančík. No je to v podstate už koniec boja. Takže nastrieľal som tu 5000 damage, no a práve to som vám chcel ukázať, že síce toto z toho nebol ace tanker, samozrejme, že k tomu mám ešte ďaleko, ale ak sa správne hraje s Leopardom prototyp A, ak sa s ním správne hraje, tak dokáže byť veľmi nepríjemný, super, no a dokáže nastrieľať ohromné množstvo, povedzte sa, ja som nastrieľal 5,5, Bracho nastrieľal 4,5, skutočne sme v tejto hre otočili to víťazstvo na našu stranu, na druhej strane bola vynikajúca IE7, ktorej som v závere naložil, no a aj to AMX AC48, tento celkom rozumne zahral, ostatný ani tak až nie. No a čo treba vyzdvihnúť je, že vidíte, tak sa snažím hrať s tým PTAčkom, aby po tých prvých skúsenostiach, kedy ma rozbijali, veľmi nízky winrate mám s týmto tankom, aby som chránil svoje HPčka až do konca hry a vidíte, že v tejto hre som v podstate nedostal zásah. Možno, že aj šťastne, pretože T-34 ma tam nezasiahla, zase neukázal som jej veľa z tanku, ale naozaj toto je čistokrvný partizán. S týmto letieť dopredu ani nie z druhej línie, až z tretej línie strieľate s týmto tankom, lebo je to snajper a dokáže samozrejme aj veľmi rýchlo sa premiestniť a defovať, samozrejme zmeniť flank a tak ďalej. Takže asi toľko, ja vám ďakujem pekne za pozornosť, no a teším sa, keď s týmto tankom dosiahnem jednak elitný stav a jednak ace tanker a potom vám samozrejme takéto video prinesiem. Majte sa krásne. Čau.